Smoochips a na akej báze funguje? Smoochips je taký inovatorský prístroj na riešenie celulitidy a zahŕňa v sebe tri také výrazné technológie na odstraňovanie celulitidy. Prvou je dynamický laser, ktorý štiepi tuky a vytvára robí tzv. Lipolízu. Druhé je vákuum, ktoré pomáha k odplavení toxických látok. A ďalej je to LED ožiarenie, ktoré má za úlohu zlepšovať a skvalitňovať pokožku, aktivizuje bunky a zlepšuje aj funkčnosť tkaniva. Keďže nejde o invazívne ošetrovanie pokožky, ako dlho alebo ako často to treba opakovať, aby bol viditeľný ten výsledok? Treba to opakovať dvakrát týždenne. Jedno ošetrenie trvá 20, 30 alebo 40 minút podľa toho, ako časti ošetrujeme. Môžeme ošetrovať len samostatne, napríklad jednu časť 20 minút, ale môžeme, to je dáme tomu brucho, ale často to spájajú pacienti aj s ošetrením brucha, stehien a zadočku, takže to ošetrenie potom už je 40 minútové. Dvakrát týždenne a tých 8-10 ošetrení je odporúčaných. Teraz bude také teplo počasie, už začnú sa nosiť šaty, sukne, máte asi veľa žien. Pre aký typ žien je toto určené najmä? Je to určené pre všetky ženy, ale teda aj pre mužov, ktoré chcú trošku zoštíliť, chcú nejak ubrať centimetroch, potrebujú sa zbaviť celulitídy a chcú spevniť pokožku a umladiť pokožku. Takže je to určené vlastne pre každú ženu, dá sa to robiť to ošetrenie celoročne. Samozrejme najväčší záujem je pred letom, teda keď ženy chcú potom dobre vyzerať do plaviek, ale dá sa to ošetrenie robiť celoročne bez problémov. Ak žena ide na nejakú konkrétnu udalosť, kde by chcela teda vyzerať štíhlejšie, koľko pred touto udalosťou by mala absolvovať toto vyšetrenie? Ideálne je 2 mesiace pred tou udalosťou, ale niekedy je to už výrazne viditeľné mesiac pred teda tou udalosťou. Chodia k vám aj muži na toto ošetrenie pokožky? Áno, chodia muži. Muži majú najčastejšie záujem o ošetrenie brucha a tam uberú v centimetroch tých 8 až 10 cm v obvode brucha. Ako ste mali možno najmladšiu a najstaršiu pacientku v takých vekových rozsah? Najmladšiu okolo 25 rokov a najstaršiu sme mali dámu 73 ročnú pacientku. Na to si veľmi dobre pamätám. Ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem.